Čaute. Ahojte. Nachádzame sa v priestoroch stavebnín Stavartikel alebo Lámošta Bernákové. Toto je druhý diel nášho videa o testovaní CF Moto 800 MTX, KTM 890R a CF Moto pozadí. Vrak. A.k.a. najlepšia adventure motorka ever. Najpopulárnejšia v československu motorka. Tak. No, takže ako nultý test. Ináč v predchádzajúcom videu sme ju boli vyzvihnúť KTM Bratislava. Sme veľmi vďační a radi, že nám ich požičali na deň a došli sme vlastne na stavební, takže určite si pozrite to video, ak ste to nevideli. Tam dávame prvé pocity. No a teraz náš prvý test teoreticky je taký, že keď tlačíš motorku s plnou nádržou. Vieš, ako sa hovorí, KTM tlačí motorku. A ty čo tu vyťahuješ tieto veľké bicaky, prosím ťa? To sú také, že ja som sa chcel iba opaliť, lebo stále som zavretý kancelári, furt musím drtiť nejaké objednávky. Tak, no. No, dobre, jak sa tlačí? Predstav si, že si na tete. Raj to má dobrý. Čakaj. Patrne, to je nová ešte zábehu. Predstav si, že si na tete, ale na tete ti tá motorka padne na zem, vieš o tom, že nepadne. Čiže dobré, to padne na tú nádrž a tým pádom sa mi to ľahko zvýne, že to je GS, aké návalec padne. Mali by sme si to ešte potom vyskúšať. No, rozbehni sa. Môžem to pustiť? Určite na tete budeš takto napumpovaný tlačiť motorky. Vieš ako, to je ľahko sa testuje v domácich podmienkach, ale keby si celý nabalený niekde v Albánsku 35 stupňov v lese, tak... Ľahké. To je jak ostré enduro. Hej? Ideme na ďalšiu túto. 890-ka. Ale počkaj, to má centrálny stojan a toto to je... To má centrálny stojan? Hej, a pridaná váha navyše. Fúha, tu musí byť tak minimálne 10 kg navyše na tejto motorke. Ježiš, ale... Lebo aj toto tu je, aj toto tu je. Keď som to dvíhal na pocit, som mal... Dobrý sa ťažšie. Ináč nie je to trošku fail dávať centrálny stojan na takúto motorku? Ale Raj to má lepší, hen. Áno. Hen, pozri, jak som sa otočil. A pritom to má v podstate rovnaký rámsko. Išiel som z väčšieho oblúku, ale počkaj. Podľa mňa to má väčší ride, ale môžete ma opraviť kľudne, kto budete v tomto múdrejší. Mali by sme si vyšrafovať nejaký taký priestor a točiť sa okolo toho. No. Ty kokos, ale neviem. Hen to mi prišlo ľahšie, ale... No. Neviem, možno sa mi to iba zdá, možno ma unavilo tak tá motorka, že... No. Vieš ako to je, že keď trikrát zdvihneš teneru zo zeme, keď ti padne na tete, tak si rád. Máš na celý deň tet. Rozbehnúť sa dá, to vidíme. No, ináč, kokos, takéto by sme mohli robiť, takéto, že komu sa chce chodiť do posilky, vieš? Neviem, toto. Miesto chodenia do posilky by sme mohli takéto veci robiť, že behať s motorkou a tak. Ale dobre, tu je asi toto, to je stok. Ale dobre, je tu centrál, tento môže robiť tá váhu. To ne, centrál je dole, to ti neurobi nič, keď to pokladáš. Teraz som nemal pocit, že táto motorka je ľahšia, ako som si myslel na začiatku, jak henta. Nemal som taký pocit teraz. V predchádzajúcom videu si hovoril, že je ľahšia, čo? No však áno, ale nemal som teraz taký pocit. Ja som veľmi zvedavý, koľko navážime, keď ich dáme na váhu. Počkaj, už sa mi napumpali bicaky, takže už musím ísť na široko. Teraz. Či mám dostatok miesta, počkaj. To. No. A teraz zoberieš túto detskú porciu motorky. Uvidíme. Ty kokos, to je nič. A to pri tom, keď presadnem z Hondy, ťažkej pomerne, tak... No ale mám pocit, že ride je tu ešte horšie na tých oboch dokopy. Takže otáčame sa? Aha. No asi je, no, troška, mám taký pocit, že... Táto motorka si to môže dovoliť, lebo je ľahká, vieš, takže môžeš sa viac hrať. Kokos, keď prejdem z Hondy na toto, tak mám pocit, aký by som sedel na ničom. Hej, a Honda je pritom dosť ťažká. Ale keď prejdem z hentoho na toto, tak mám pocit, aký by som prešiel z tohto na Hondu. Však áno, však to sú tie levely. A keď prejdeš z ostrov Endurance nejaké 300 padiny KTM na Hondu, tak máš... Aha. Jak ničen. To si už aj dovolíš dať na zem? To je proste nič. Táto motorka je ľahká, ja som s tým minulý išiel také výjazdy, kaskady a... No. To je nič, tak ona má nízko ťažisko proste. Toto je pierko proste, toto. Má nízko motor, nízko všetko, má maličký motorček. Hlavne odporúčam pre nižších ľudí. Veľmi som zvedavý. Vieš, ak sme v minulom videu merali teneru a porovnávali sme, že v akej výške aj 610 má motor a tak ďalej. Tak ja som veľmi zvedavý, v akej výške má vlastne toto nádrž oproti tejto nádrži, čo je dole, aj motor, aj tak. Všimol som si jednu featurku, ktorá nemá ani jedna z týchto prémiových motorek. Sklapateľné späťaky? Hej, sklapateľné späťaky. Tak vieš ako, tieto späťaky sú moc drahé, no, na takú motorku už, takže... No dobre, takže zistili sme, čo všetci vedeli, si myslím. Hej, zabitých 5 minút videa, ale... Toto sa najľahšie tlačí. Toto je veľmi porovnateľné, takže ideme si otvoriť našu garage. Poďme to otvoriť, dúfam, že tam nebude totálny bordel. Však je, toto není modná predajka, to sú stavebniny. Áno, motorky sú konečne vnútri v našom sklade a ideme sa na to pozrieť. Tak čo si tu zatiaľ vyštudoval, čím začneme? Začneme, ako sa poriadna recenzia má, nejakými totálnymi detailami. Totálnymi dôležitami. No, nikdy som nevidel takéto podložkové pružinky. Čo? V špicoch. Čo sú to za rafiky? Myslíš, že bezdušové tie kolesá? Podľa mňa sú, lebo toto majú vyvýšené, takže podľa mňa sú bezdušové, ale takéto podložky fajnové. Je to zaujímavý princíp, lebo keď máš túto tie špice, tak to väčšinou máš doničený celý rafik, ale tuto keď máš, tak na to majú vyššiu pevnosť. Toto je viac do offroadu, podľa mňa, toto koleso, ako to, čo má... Vyzerá to zaujímavo. Ako Touareg, keď má túto špice alebo Geza. Že oni majú že vraj väčšiu výdrž, že vraj to viac vydrží, keď tie špice idú sem.
ale je to podľa mňa krehkejšie. Čo je zaujímavé, tak je tu tento cicik na toto. To je taká... Ale, čo je zaujímavé, ja čo som troška mal rád ventilky, keď som bol menší, tak som ich zbieral. Ale to je podľa mňa ten bezdušový, ten merač. Hej, no ale není. To je vnútri. Je to zaujímavé, že to má kovový ventilok, pekný, krásny. Nie žiadny plast. Ladený. No a čo som si všimol taký detail, tak je tu úplne rovnaké identické kývky sú tu na tých motorkách. Fakt? Len s tým, že toto má vyfrezovanú kývku. Aha, takže nie sú identické ani zďaleka. No sú identické, čo sa týka návrhu, alebo teda rozmerov podľa mňa. Len toto má takú premakanú odľahčenú o 500 gramov možno, alebo o kilo. A toto má plnú, hej. No, zoberieme pekne meter a premeráme to. Dobre, aké sú dlhé tie kývky, lebo to sme robili aj pri tom druhom videu, kde sme porovnali ostatné motorky, takže sa zvedaví, o koľko to má väčší wheelbase, jak napríklad to malé CF moto. No, čo sme si všimli, tak má to v podstate, myslím si, domnievam sa zatiaľ, nemám úplne 100% istotu, že to má tie isté rámy. Podľa mňa to má tie isté rámy, len toto má také napatlanejšie zvary ako hento. To je pravda. Ale tak to je jedno zvar ako zvar, však zvar hlavne to drží. Takže to je taký úplne malý technický detail. Tieto sú skryté. No. Ináč to bolo dosť zaujímavé, keby KTM nejakým spôsobom, nie že prenechal, toto sú skryté, ale tu máš opačnú stranu motorky, takže musíme ísť na opačnú stranu. No a podľa mňa KTM, vidíš, tu máš to isté. Tu máš nastavené tlmiča, tam máš to isté. Len ten tlmič je ako keby... Ešte aj tlmič je tam ten istý, ale ako keby tento tlmič je troška ináč posunutý. A keby má nastavenia, má preload vlastne iba a hej, tá KTM má... Preload a rebound má, ešte dole má rebound. Hej, no okej, takže má niečo že by akože takto zbudgetili ten oný, hej? Zbudgetili to určite. Ináč je toto isté podľa mňa, same. Tak áno, ináč počka, tento tlmič má tiež oné, preload. Hej? Hore. Tak on potom rebound má dole, hej? On musí mať, ale... Ten rebound je dole, hej? Ale tento tlmič musí mať nastavenie kompresie, však to je 810 Adventure R preboha. To tu má niekde, určite. Tu je kompresia. Ale iba pomalá kompresia zrejme. Ale tu je kompresia, chlapče. Takže to je... Tiež je to 890C Moto R. Je to, rovnako to vyzerá, ale iný dizajn toho tlmiču. Podľa mňa to vyrábajú v tej istej fabrike, len proste tento tlmič je čierny. Ale však KTM sa vyrábajú v Rakúsku predsa. Aha. Čiže ale tie diely sa možno vyrábajú, však tlmiče sa možno vyrábajú niekde v Holandsku a... Však akože hento je jasné, že indická KTM a toto je v podstate čínska CH. No nejde o to, čo je indické, ale však tie fabriky sú nejako konštruované tak, aby tie diely sa skladajú aj tak potom niekde, vieš. Ale halus, akože úplná halus, že to má aj isté tlmiče. A dokonca aj táto, neviem čo to je, nejaká, či to robí plyn, alebo čo to robí táto. Áno, jasné, to je elektrická klapka. No tak tu na tom istom mieste. A tuto je odokrytá, tu je zakrytá a tuto je... Ináč toto sa mi ľúbi, ak je odokryté, to je také ladené. Jak je to možné, že tá nádrž vyzerá rovnako a zároveň tu je to odokryté a tam není? Ten plast podľa mňa je iný. Tá nádrž ide troška ináč, keď si pozrieš. Že je pravda, že to je väčší motor, ale tak to len prevrtali, to má väčší pies zrejme. Ale keď si pozrieš, tak tá nádrž ide tu ináč ako na to. Myslíš, že to má menšiu nádrž? Teší ma, že sme si nepozreli parametre motorek pred recenziou. Musíme to ešte zmeniť, ešte si to pozrieme. Hej, ale... Tu ide hlavný majster zadu, ktorého môžete vidieť na našom kanáli Lamošstav. Odporúčam si pozrieť, ako vám vysvetlia, ako robí trávniky. Uchyty a všetko je rovnaké, ale možno je to iba ináč posunuté tá nádrž troška. No uvidíme, Slavo, čo to fakt ničí tieto motorky, tak on padol a celý tento sa mu ohol proste, ten držiak na 890-ke, jak padol, tak toto celé má vyhnuté proste na tej motorke nejako. Sranda, že tie nádrže akože zvládnu veľa, keď padáš, ale celé sa ti to vlastne vie vyhnúť ten uchyt. Neviem, do akej miery ti to poškodí rám, asi nie, ale... Ja si myslím, že tie motorky majú tie isté nádrže, len toto má iný plast proste. No pozrieme parametre, ale hej, cca to tak vyzerá. Mne to príde jak gas a KTM. Hej, úplne presne mi tak príde, no. Že... Aj kryt motora majú identický v podstate, len toto má troška ináč akože vyzerá, ale akože celkom hrubý je ináč. Tento by sme na bose nepredrali. Možno o to sa KTM snažilo, že tak, jak robilo gas a Husqvarna, možno sa snažilo CF Motom spraviť také, že Adventure, Sister a Brother. Že oni proste nevedia žiť sami KTM, že oni potrebujú partnera do života. Tak gas je tiež taký, akože pre začiatočníkov skôr a KTM je... Ale ináč je to isté, tak, no ináč je to isté. No ale sedánku to má, sme zistili počas jazdy fajnovú, mekučku, úplne príjemnú. A KTM má takú ready to race. Tvrdú, takú prechlapov viacej. Tak KTM väčšinou to robí tak, že musíš to sádlo vymeniť za prvý parc. No, čo som si všimol, tak tento rezervoár na kvapalinu brzdovú vyzerá byť väčší ako na KTM. Není asi väčší. Vyzerá byť väčší. Aj viac, čo Robom ho máte, tu má 4 a ten má iba 3, takže určite väčší. No a čo sa týka podvozku, tak je to celkom námeko teraz nastavené, takže asi to možno aj pritvrdíme. Určite. Je to preload, kompresia. Tu kompresia je tu a to je rebound.
A to je rebound asi, no. To je vždy čínske označenie pre rebound je ten. Takže zaujímavé, že to má nastaviteľný. Aj tie zdvihy sú tu dosť vysoké, tuším 240 boli parametrické tuším, ne? Či? Dobre, mesíme. To budeme ešte merať vo videu, to si pomeráme. Zatiaľ ináč vieš čo zaujímavé, že tá motorky. spojka má feeling CF-Moto 400 padení malej. Že toto má presne taký istý feeling, takej divnej spojky. Mne sa zdá, že táto spojka ide ľahšie na 1000% ako na Toto je akoby iná... To je normálne, ale dobre, možno je to dobré, že... Ale nie je to dobré, že... Mne sa táto spojka až tak nelúbi, neviem, vidieť taká vyhejglaná. Ale ne, pohode, práve že mekučka úplne. Možno vieš čo spraviť, možno dali menšie lamely zase, aby to bolo ľahšie, jak na 400 padine. Myslím si, že asi toto nerobili. Možno tam dali do spodu ten krúžok pružný, jak sme my menili a preto je to ľahšie. Čo je zaujímavé, tak toto viečko je natreté na šedo. Aha. To plastové. Ladené, vlastne KTM ho má klasicky obyčajné čierne. Tak ale však čierna je niekedy krajšie šeda. A čo sa týka polohy výfuku, tak vyzerá to byť takisto? Prečo mám pocit, že tá KTM je dlhšia, ako keby musíme to premerať, ale... Podľa mňa technologicky sa im vohnutý. Toto je, keby ide takto, že rovno a toto je, keby ide hore. Dokonca CF-Moto, čo pozerám, CF-Moto má stok tento chránič, CF-Moto ho nemá. Čo zaujímavé. Ináč aj 610 má takýto chránič, keby žiadny a Husqvarna na to má tiež zakryté. Aj ten výfuk je na tej motorke zakrytý celý, keď si pozrieš ten plás je tam, aby si sa ti neobarili batožina. To je pravda, tuto vlastne není, keď nenáš toto. No, zaujímavé. Tak CF-Moto, vieš ako, prémiovka. No, oni, tak áno, ľahko sa kopíruje už vymyslené a zlepšuje sa, to už potom navrhneš rýchlo. Ale oni na 100% musia mať 100% spoluprácu, lebo to není možné, aby mohol nejaký iný výrobca okopírovať. To podľa mňa je, že to je normálne, že to je... Ja si myslím, že nejaký ten ich rodič je ako aj tak tá istá firma, vieš. Takže to nebolo, že to není konkurencia v podstate svojím spôsobom. Keď si dealer, tak áno. Môže byť niekto mať, že CF-Moto dealerstvo, niekto KTM, ale ako ten majiteľ podľa mňa je veľmi podobný alebo spoločný alebo rovnaký. A ináč ma napadlo, že keď to má iný motor toto, tak kvôli tomu môžu byť ináč posunuté tie plasty. Určite. Ale podľa mňa rám to má rovnaký. A keď na to tak pozerám, tak hento CF-Moto má iba štítok hentam a KTM ho tu nemá. Tak tento motor vyzerá tak ladenejšie, tá farba a proste je to také... Ten motor vyzerá byť taký... Vieš, ako hentá časť motora, to je nafarbená, tak možno to je nejaká odolná farba, ale aj tak sa to zošúcha z enduro. To je, keď máš gas, ktorý má strieborné kolesa a 610, ktorá má čierne. Ale vieš čo ladenejšie na tomto CF-mote? Ladenejšie je ten ventilátor. Pozri, jak dobre vyzerá tu ventilátor tento. Taký pekný je, ľúbi sa mi. Celý čas som ja pozeral, čo som... To je dobré. Keď som pozeral na tú motorku, tak sa mi... Aby si videl, že keď ten ventilátor dobre vyzerá, tak aj prežiješ v tom offroade, čo? Hej, no. A tu je ventilátor? A však tu je tiež takto. Ale obyčajný taký plastový neladený. Že chýba tam ten pliešok, čo taký? Však áno, presne. No, toto má navyše, CF-Moto. Pravda. Vysúvateľné flexy. No a mali by sme si potom aj naštudovať tie featureky, ktoré sú elektronické, to si určite pozrieme. Ale mne z toho niekedy trošku je zle, lebo akože všetci recenzisti sa snažia to tam úplne hypovať polku videa, že tračná kontrola ťa zachráni vo offroade, neviem čo, ale mne je trošku z toho zle, ak chcem sadnúť na motorku jazdiť, sa nechce furt niečo vypínať. Ale tak nevyužijete aj na autách, ani na motorkách nevyužijete polku tých technológií, to je jasné, a vôbec ne vo offroade už. Na ceste, dobre, však to je debata zase na iné video. Ale však niečo tie motorky musia mať, čak sú nové, takže... No, čo ja viem, stupačky sú tam, to je jedno. To sú také stupačky, čo nie sú moc do offroadu. No. Ale hej, ale tieto sú také ňuňaté malé stupačky. No dobre, ale tieto sú užšie. Takže tieto sú lepšie, ale sú dlhšie. A veľakrát je to práve že lepšie, ty nechceš mať... Ne. No dĺžka je dôležitejšia ako šírka. No, to není pravda úplne v realite. Ne? Šírka je vždy dôležitejšia. A keď je krátky? Áno, ale šírka je vždy dôležitejšia. Okay. Však prvý bod máš 3 cm, tuším, ne? Áno. Takže šírka je vždy myslíš na topánku, keď tam dáš? Dobre. No, čo sa týka chráničov týchto plastov predných, čo väčšinou dostanú na hubu, takže obidva sú rovnako pevnostne na tom. Zle? Či dobre? No je, tak akože ohyb musia byť flexibilné, sranda, že aby sa nezlomili, vieš? Nízky blátnik, tak ona vlastne keby má toto tu také pevné. No ale tak to je jedno, to deflektuje, to není akože... Čo sa týka káblikov týchto na brzdy. Tie brzdy vyzerajú totožne. Fakt, ako seriózly, že tá brzda je len ináč namalovaná. Hej, no. Táto má ako keby také brembácké telo, ale nie je to samozrejme Brembo, teda asi není, lebo je tam KTM napísané. A toto je vlastne rovnako to vyzerá, len sú tu také šrouby, čo si vieš kúpiť v železárstve a hej, no to sú také detaily, že neviem proste. Toto sú KTM veci, ja mám 610, ale má všade takéto šrouby. Vieš čo, že mi to príde, že toto sa vyrába niekde v Rakúsku, tieto šrouby. To sú všetky KTM to majú a CF-Moto má akéby také, toto sú, pozri sa, to sú také proste, že také klasické, čo kúpiš J.K. Schraben, proste šrouby, no. Ale má to dve Landasondy, už pozerám, takže asi Euro 5 plus to je toto už. Tak všetky motorky už 2024 boli ready na Euro 5 plus. Hej, a chrániče pozerám, že... Počkaj, ty máš dva výfuky, musíš mať dve lambdy. Ty máš 3 lambdy, keď máš Euro 5 plus, ne dve. Áno, sú tam, no. 1, 2 a ešte... 3. Áno, 3 lambdy máš, tam sú 3 a to budú 2, podľa mňa ešte.
No, takže toto, ale čo tak pozerám, tak stále mi nedá, že stále sa mi to CF Moto zdá. Vyššie od Zoberieme meter, ale pozerám na tie kryty, že toto má troška ináč tváraný kryt a to je, čo je halus, tak CF Moto má vyššie ten výrez, tento krytový, že toto má ináč troška, ten predok má troška ináč robený, ak je to isté, ale... Ne, že KTM tu má takto akýby uhol a tuto akýby to tak rovno. No to ide celé rovno a je to vo výške podobné, ale celé to ide rovno, takže viac ako keby to chránilo. Vieš čo, je to možno porovnateľné, možno je to k Nordenu viac porovnateľné. Lebo Norden to má také vyššie, áno, tuto KTM má takú medzeru a Norden to má tuším, ale oni tam aj tak chladia vlastne, to je čo? Jak sa to povie ten komponent, čo tam je vnútri? Oni preto je tam medzera, lebo tam chladia samozrejme tam chladia aj motor, ale tam chladia také tam rebrovanie, tam také, to neviem, či není ten rectifier, ten, čo reguluje voltáž. Takým detailom sa dostaneme, čo kúkam. Neviem, či to není, aj tuto to je takto. Čo kúkam, tak to má, takisto som si myslel, že CF Moto nemá, ale má to tlmič riadenia, čo je halus. Hej. Tieto motorky podľa mňa potrebujú ten tlmič riadenia, lebo tým tlmičom riadenia vieš ohekovať nerovnosti geometrie alebo nedokonalosti tlmičov. Vieš trošku tým ohekovať. Vieš, to je tu naschvál na voľno. Ale vieš, halus podľa mňa, že jak sme sa bavili o tých šírkach grafikov, to by sme si mali zmerať, ale vyzerajú tie grafiky úplne rovnako ako na tej motorke a zároveň by mali byť bezdušové. To je dosť veľký benefit, ne? Že? To je dosť veľký benefit, že a je to tubeless, vidíš? Tubeless systém GLM. Tieto grafiky nevyzerajú byť nejaké tlsté. Ne, vôbec nie sú tlsté. Sú to 2.15 určite. Ale dobre, ale nie sú tlstejšie ako hentie. Nie, čo KTM má... Ale dobre, ale KTM nemá bezdušové grafiky, vieš? Má, jasné, že má KTM bezdušové. Nemá. Jasné, že má 810 bezduše, že sa s koňom zrazil. Nemá bezdušové, ne? Má, že to je bezdušová motorka, ty. No, uvidíme. Je to, len rally nebola bezdušová. Áno. Však preto som sa na tom smial, že jak môže byť terénna motorka bezdušová, že to je hovadina. To sme sa vtedy bavili. Jak to je bezdušové? Normálne, oni majú zaizolované tie špice. Aha, okay. Oni s tým došli ako prvý, 2019 rokov alebo kedy, s týmito kolesami. Dobre, no potom beriem späť. Len teraz je otázka, že či je upgrade toto alebo toto, hej, že tuto máš tie prúžinky a takto a tu je keby vyvýšená tá bezdušová časť, hej. A tuto to ide, tieto špice sa najviac podobajú na normálne špice, ale tiež je to vyvýšené, vidíš. Ale neviem, prečo sú hrdzavé tie špice. No, viac vecí je tu hrdzavých, aj dokonca aj ten šrob na brzde, pozri sa. Akože, no dobre, to... Okay. Dovie, čím to umývajú. Ako je dosť možné, toto je nejaká testovacia motorka, je dosť možné, že sa to proste umýva na umývačkách a to sa motorkám nemá robiť. Toto sa stalo kamarátovi, keď umýval chémiou na kamiony hliník, tak to presne skorodoval, alebo neviem, jak sa tomu povedať, tak to presne sa stalo s hliníkom, že... No takto vyzeral proste ten hliník, keď ho umýl. Takže možno to umývali, lebo všetko tak vyzerá, že je tlmiče, vidíš? Podľa mňa to umývali nejakou gebluzinou. To nemusí byť priamo problém ten motorky, proste takto, táto motorka má teraz asi 2 alebo 3 týždne. Hej, táto motorka je dosť možné, že má aj rok, takže má 8000 km. A určite tým, že je to nejaká demo motorka, tak sa bude k nej určite každý správať, takže teda okrem nás. Jasne. Tak my sme pocili. A toto čo? No to som si tiež všimol. To je diagnostika alebo niečo? Nie, to nie je diagnostika. Neviem, čo to je. Neviem, či to náhodou není súčasť tohto. To je možno zrýchlenie. To je možno zrýchlenie motorky, že tam napojíš a koníky nejaké, alebo neviem. Ja, že nám to tam nedali, hej, aby som išiel pomaly. Hej, presne. Podľa mňa to je súčasť tohto, len to nejak odpojené. Ale čo to nemá zásuvku, alebo čo má to takisto, má to tu? Ale čo tam je? Je tam obyčajné USBčko? Fakt som zvedavý, že či... Počkaj, ja ešte pozriem tie zásuvky a tu máš vlastne aj C-čko, aj obyčajné. A dobré, ale toto je dorobené, ne? Čo? Toto je dorobené, to vyzerá áno, to je dorobené. Ja sa len porovnávam, že táto KTM nemá C-čko, má obyčajné. A to sú také detaily, že... Tak akože aha, tu ešte jedna, hen. Hej, no. OK, dobre, to máš tak vôbec nezajímavé, nevadí. Toto čo je na mobil príprava? Hej, toto som mal ja na Super Duke, chcem vieš dať hociaký to je univerzálny držek navigácie. Ale tieto kontrolky sa mi troška viacej ľúbia ako tie na KTM-ky. Ale... Ako detaily sú to, hej, ale čo ja viem, ty kokos, zaujímavé. Není to CF Moto, ja som to hovoril, že to není kalajtovo horšie. Podľa mňa, akože tá palubovka niekomu môže vadiť, že je to taká ufúnská táto. Tak je to také, no. Ale vďaka tejto palubovke budete chránení. No, nehovor ešte, uvidíš, ak ťa hento chráni. Ešte nehovor. Dobre, však uvidíme. Uvidíme ďalej. No ináč, neviem. Taký detail ešte, čo ja viem. Samozrejme má to displej. Naťahlo čerpadlo. Pumpa porádna, tuto niekde dole bola asi jedna. Tieto featurky CF Moto to nemám rád, lebo strašne dlho to trvá. Však každá moderná vec ti... Tam bol aké hlavičky, to vyzeralo, aké by si zapneš jazdca. Oni v Ázii majú radi tieto azijské auta, všetky majú takéto animácie a oni to majú radi, takéto veci. Však áno, lebo to ako zvyšuje možno hodnotu. Nezvyšuje to nič. Akorát ma to otravuje. No čo tu máme? Máme tu normálne, že... Než toto je niečo, čo neznášam, hej, že sa preklikávať cez menu. Ale vidíš tlak v gumách, fajnovo.
však, super. to je Temperature, cool, to si water, vieš, range, voltage. tlak gumak si vieš aj dokúpiť na obyčajnú motorku, ale stojí to z AliExpressu asi 50 €, ale hej no. riešime to, že aby si nemusel dokúpať nič, ne? To máš niečo, na čo môžeš pozerať potom, tie náklony? To sa dá vypnúť nejak rýchlejšie, tieto trakčné pobostičky? Nevyzerá, že to dá nejak... Možno keď niečo Ešte podržíš. možno keď dáš offroadový mód, tu máš mody, to tak možno, možno no. vtedy. Open, Ride mode. T-shitter je hore, sa mi zdá, že Je, podraďoval hen som. tam bol. Podraďoval som, tak no, open, daj open, ja chcem quick-shitter. No, miles info, nič, no, môžete pripojiť telefón, halus. Tento tlačítko stredné funguje, či čo? Ne, to sa asi nemá Ne, to stlačať. sa nemá stlačať. To je to praskaj. A má? Konevý Bluetooth, takže má to nejaké Bluetoothové pripojenia. Ne, čak aj tvoja tenera mala. To si môžete pozrieť v nejakých iných Tu si môžeš pozerať, že ak sa nakláňa tá motorka. Hej. Wow. Tak ale počúvaj, Nemôžeš. aj 690 má naklonový senzor. A na čo by sa na to pozeral? Fakt? Ale to asi keď jazdíš, či? Možno keď sa padneš, tak... Ja by si sa pozeral, že jak moc si padol. No ne, to a podľa mňa, keď jazdíš, tak Počúvaj, na babe ti keď to máš ten ukáže. T-box, tak ti ukazuje, hej, že koľko sa naklapáš. Ale akože podľa mňa, hej, no, to sú také veci, že cool. No, tu mám nejakú tému, keby sa moc nudíš, dáš si, že Night Nechcem Rider. mať mod. Nechceš, nech si taký nočný? Ne, chcem, daj mod. Units, keby si náhodou nejaký Brit. OK, no toto sú také, že optional info 2, ty kokos. No dobre, to sú hovadzinky, Dobre, akože... toto sa, nech sa s tým hrajú niekde inde. Toto Hej, nebudeme sa s tým jasné. hrať. Takže Tu máš tempomatík, fajnový. Neviem ešte, jak funguje, ja som v živote na tempo na motorke. normálne zapneš ho asi zrejme týmto a potom si nastavíš a ideš. Týmto prepínaš mody, offroad, standard, range, každý nejaký športový režim, to asi na KTM má. Však motorky sú športové stroje od výroby. Však áno, len byť nejak, že by ináč zaberal plyn. Že Ja taký, myslím, nejaký rally mod? No, také niečo. Aha, to asi KTM má, no. No, to má KTM, takže to bude asi rozdiel. Hej. No, ale to sú akože, zase bajme o detailoch. Dobre, toto sa mi celkom, tento joystick sa mi dosť ľúbi, neviem, aké to má KTM. KTM má taký klasický, taký starší Takýto systém. som mal aj na Super Duke, keď som mal GT, takýto. To je také, že keby som vytačal čisto. mal som na to 40 000 km na tom Super Duke a fungovalo to, takže... Tá páčka je taká, to sa mi viac ľúbi troška. Neviem, mne sa toto zase ľúbi. Toto tak rýchle tie animácie prebehli, že nezdržujú ťa. No time for bullshit. No daj. Kde máš nejaké... Také aj ten displej má o dosť, akože podľa horšie rozlišenie. No to neviem, že máš rozlišenie, neboj sa. To... Quick-shitter, ride mode, plus, to je také zvláštne. Quick-shitter plus, vieš, že z hore dole, no. Hej. Áno. Ja neviem, ja sa v tomto... Tu ti ukazuje, že máš... To je aké máš nejakú stíhačku, že v akom stave, koľko máš shield, vieš, že koľko, keď ti niekto strelí do nádrže, tak tu ti ukáže takú žltobom červenú, že musíš Ale vymeniť, vieš, čo zabudli v KTM? Čo? Nenahrali nový dizajn. Tento plast, to není nový dizajn, toto je starý ešte, no. Aj, to som sa nevšimol. Toto už je tá nová KTM s tým. Ale to nechápem, čo to znamená to zelené, že máš akože veľa benzínu. Hen 4,6 priemerná, čo dobré, ty kokos. Tieto motorky majú veľmi dobrú spotrebu, ale preto majú taký divný fueling a taký divný plyn. No. To je bohužiaľ to je tá daň za tú Euro 5. Nič, nie je tu také nič, no. Ale ukáž ten rally mode, že ak by si sa do ňoho vedel dostať nejak rýchlo. Ja viem. Nedá sa to niečo nejak rýchlo prepnúť. Musíme podržať toto tlačítko a možno sa niečo stane. Nestalo sa nič. Tak vieš čo? Podržíme toto tlačítko. Vieš, ako to musíš hackovať. Neviem, nestane sa nič. Takú ladenú páčku si vieš nastaviť. Áno. No a čo? Neteče niekde olej? Teče. Jak teče? No, ale tu som videl niečo, To je ale to nič. sú blbostičky. To je zábehové. A to je také vyvýšené, toto, nebudem to im to otvárať, nie je to moje. To je Drysam toto? Tuším je. Určite, neviem, ale čo, 35 kg to je tu písané? A prečo? Sme nám dali 35 kg, asi ne, to nemôže nám dať 35 kg verzu. Pochybujem, možno to je nejak zhomologizované, ale... Možno aj. Ne, Poviem ti hneď, keď vyskúšam, ale pochybujem, že by to... Ne, to išlo lepšie ako 35 kg, to ne. No nič, no však tu už nemáme čo hodnotiť, ideme si zobrať našu stavebnú pomôcku. No neviem, toto už nie je 450. Vykrčí tie rajdy dopredu. Ty kokos. Už moc, čo? Ťažké A neviem, nechcem to pokladať na zem, no však ako... Vyzeral si, že sa pri tom trápiš, no. Je to nová motorka, 610 je asi ľahšia, ne? To určite. Škoda, že ju tu nemáme do keľu. Neviem, Robili sme v minulom videu porovnania, to si položil na zem jednou rukou a si to skoro zdvihol, takže... Kokos, toto mi príde ťažšie, neviem prečo. Čakaj, skúsim Lebo je to tam, takisto toto je chytiť. tam, vieš, to ti strašne stiažuje. Nechcem to chytať, tu by sa to dalo chytiť aj za toto. To blaster sú tu ináč. Tlač hlavne brzdu. Ak sú to originál KTM, tak sú kvalitnejšie ako tam dosť. Hej. KTM vyzerá, že má také odolné plasty, také ohybné. Ty kokos. To bolo ťažšie. Toto je to, čo furt hovoríme, že síce tá motorka má dole ťažisko kvôli nádržiam, ale hej no. Hej, no, Nechceš s tým jazdiť v ťažkom teréne. Nezabudnite mi za všetci písať, že by som mal cvičiť. Mal by si že kvôli cvičiť, tomu však to je, nemáš koľko 95 kg a nezdvíhaš tu každý deň nejaké stavebné veci. Takže Ne, tak. akože seriously, toto sú není moc motorky do ťažkého terénu, keď to chceš zdvíhať, lebo... Hej no. Sa teraz, keď sme to mali toto a 610, tak som sa na toto netešil a teraz sa na to Áno, teším, lebo ako to toto zdvíhať. bolo úplne ťažké oproti 610 a teraz je to akože podľa mňa kierko.
A pritom Peťo s tým bol na pieskách a vytrápil sa, takže aspoň vidíš, o koľko je to ťažšie. Pozri, ani chrbát ma nezabolol, úplne pohodičke som bol. Akože tu je vyslovene... A pritom na papieri to nie je toľko ťažšie, ale... No, tu je vyslovene ľahší feeling na tomto. Hej. Není, ale zaujímavo to má, všetko, celé to, aké je to dole, tak... Má to proste zaujímavý feeling tá motorka, no. Aj v teréne sa na tom zaujímavo jazdí, ja som teraz na tom jazdím viac, keďže moja Hondička CRF 300 je na bazoši aktuálne na predaj a teda využívam viac túto motorku. Počkať, ale my sme slúbili, že musíme predať tieto motorky, takže nemôžeme predávať 400 padinu, lebo nebude chleba. Takže áno, dobre je to, ale poďme sa vrátiť týmto motorkám. Také nič u nás nehrozí, akože vyslovene sme sa zobrali zo strany na to, lebo ma to zaujímalo. A tak, takže ideme teraz prevahu. No poď prosím ťa pre niečo už, lebo už sa nudím. Takže toto je náš systém na váženie, jak aj v minulom videu, aby to bolo napresno. Hop, dobre. Tá váha, dúfam, že má aspoň 200 kg nosnosť. Si na tom, trošku sa ešte posun dopredu. Nejakých 110, 111, ale písalo tam ináč 108 predtým. Neviem prečo, keď si sa posunul, tam píše viac. Dreve. Ja aj, takže 111 tam písalo. 111. Takže ideme ešte raz, aby to bolo napresno. No, a je tam 112, 111,3, 110,8, 107, 110,7, 110,6. No dajme tomu, že 110,6 až 111 je tam predok. Strašné váhy, ty kokos. A teraz pôjdeme dozadu. Zaujímavé, či tu CF to šalí za s váhami. No, hej no. Jak pri 450 trocha šalilo. Hej. A potom sa nechceli priznať. Kež to, jak to tu vyzerá? Fú, dobre si tam, poďš tu vzadu. To má ľahší zadok jak predok a síce tam je benzín. 105 iba, ty kokos. To by sedelo. 105 má zadok. 104,2, no tak 105. Koľko je 105 plus 110? 112. Alebo 112. 217 cca, ne? No 217, to nie je veľká váha, ty kokos. Není. Akože... Je, ale není. Tak na to, že tu máš aj toto a že tu máš Origo výfuk. A čo by si z toho vedel zhodiť? Akože vieš, dobre, keby tam máš menej benzínu, tak na 212 sa dostaneš. No musíme si pozrieť, koľko to má benzínu a podľa toho vyrátať nádrž to mal, keď sme odchádzali. Hej, a zistíme, že koľko to má vlastne benzínu a to si odrátame a dáme suchú váhu. Nie to zľava. Ale reálne toto vieš zhodiť, reálne 10 kg z toho vieš zhodiť a plus tu máš ešte bezdušové ťažké kolesa, takže a ťažkú stavbu. Je to ťažšie jak Tenera o možno 10 kg, ale je to ľahšie jak Tenera World Raid. Počkaj, jaká Tenera? Lebo nová Tenera má 207 alebo 8 kg. 208 kg má? 207 alebo 8, no a má Okay. menšiu nádrž. Tak to není ani nejaké moc ťažšie ako nová Tenera. Dobre, je to Euro 5 Plus a to je tiež Euro 5 Plus. Pravda, takže... táto KTM ináč má centrálny stojan, ktorý zvyčajne má 3 kg a ešte má aj bočné, ktoré majú zvyčajne 3 kg tieto a toto má tak kilo, takže to môže byť kľudne o 7 kg naviac táto motorka. Teraz jak je, takže to je taká váženie, že poďme na jahody, ale nevadí. Hop. Nehyb to, posun to trošku viac dozadu, bo nejaké extrémne nízke čísla to tu ukazuje. Zasa. Tak? No. Ale je to troška Na tom dreve, takže... Fakt? No, teraz nevidím na displeji. Nevadí, tak zistíme. 112? No predtým to ukazovalo 90, 100. Teraz to ukazuje 112,6. 112,7. No poď, musíme si kúpiť nejakú normálnu váhu, však aspoň takú, čo bude normálne ukazovať konzistentne. No, takže ukazuje to tých 113,7. 111,4. 111,5. 112 to ukazuje, OK? Čo je viac ako CF Moto, ale musíme ho ísť ešte raz prevážiť, lebo... Takže KTM mala vzadu okolo 112 a teraz odvážime CF Moto, koľko má vzadu. Takže teraz odvážime, koľko má CF Moto na zadnom kolese, no poď. Oj. No. 109,5. 108,3. OK, vyzerá, že to je ľahšie, tá KTM mala... lebo ten má centrálny stojan. 108,2, no. No je to ľahšie o 4 kg, ale... Hovorím, že tá KTM má... Ale vieš prečo, lebo to KTM má držiaky a hen ten hore ťažký. Hej. A ešte má centrál. Aha, to je pravda. No hovorím, že toto môže mať cca tak 7 kg, no, tieto veci. Uvidíme dokopy váhu a podľa toho to poviem. Takže ale ešte myslím, že tie motorky sú veľmi podobné váhovo. KTM mám akože silnejší motor, no, teraz, ale... Uvidíme. Skús ešte toto odvážiť ten predok a odrátame z toho nejakých 6-7 kg za tie veci, čo tam sú a podľa toto porovnáme. Drievko je dole, no a má to 108,7. 108,1. 108. Až menej ako CF. To je zaujímavé, ty kokos.
Menej ako CF moto. Táto má 108 vpredu a 112 zadu a to vychádza presne 220 kg. A keď to, čo? Fakt? No áno, ale to preto, lebo sú tam tie držaky. Dobre, ale keby si to odrátam, tak to mal nejakých 215. 214 kg to má? No, to je málo, ne? No málo. Tak však v podstate tak píšu aj od výroby. Je tam a má plnú nádrž. To je dobrá váha, ty kokos. 215 kg. Na moderné motorky, áno. Kde to ukazuje nádrž? Tu. Aha, je plná, no. No, je cca plná, no. OK, takže tak 220 so všetkým tým balastom, takže keď z toho povyhadzuješ veci, však videl som článok, že mal typek na tom nejakých 170 kg, keď všetko vykúchalo, tak to bolo šialené. Takže je to zaujímavé, v podstate všetky tie motorky na to CF moto malo koľko, tých 111 predu? No, cca 111, takže malo to o 3 kg viac predu. A vzadu malo... A neviem, čo tam robí tú váhu navyše, možno displej? Vzadu malo 108, ale celkovo je to ťažšia motorka, no. Ale prečo? Z akého dôvodu? Že 112 predu a 108 zádu malo, hej, takže to je 220, ale tu nemá ani centrálny stojan, ani držiaky, ničoho, ani tak ďalej, takže... Ale dobre, to je taký minimum rozdiel vo váhe, že to môže robiť plášte, že sú tu nové, tam sú zjazdené, môže byť iný výrobca. To nerobí taký rozdiel. No, vieš dobre, že sa to zaujíma, niektoré plášte majú aj kilo rozdiel. Podľa mňa táto predná stavba je ťažšia, hej, tiež si myslím, lebo je to mohutné. Všimni si zasa klasické CF moto, tu má také tyče. To som si hneď všimol, keď som sa na to pozeral, že sú také tyče, také vzpruhy, keby také padáky. No. A toto má aj CF moto, toto malé. Ináč na porovnanie toto mal 195 kg. Hej, takže táto motorka je vlastne o 25 kg ťažšia. Hej, a toto má vlastne taký, keď sa na to pozrieš, tak to má čistý predok, hej? Toto má úplne čistúčky predok. Hej. Taký akože možno má tie stuhy niekde. Nemá. Asi má možno vo vnútri, ale má ich skryté dobre, takže... No to nemá také výstuhy, takže toto podľa mňa má ľahší predok a možno viac citlivý. A na druhej strane aj tak padáš na toto, takže... Hej, ale ten predok je cítiť vždy v piesku alebo hoci kde, takže určite ten to bude viac cítiť v ťažkom. No toto je fajn, že ten predok je ľahší. Ten predok, že je ľahší o 4 kg je dosť podstatná informácia. Lebo ja napríklad, keď som na ten hodil 4 kg z predku, čo bola celá predná stavba, tak tá motorka bola výrazne ľahšia piesku. Určite, takže... ale ešte nehodnoťme, lebo v teréne sme s tým nejazdili. Hej. Ale môže byť, ale aj tak som prekvapený, že celkom dobrú váhu to má. Aj no. Jedna aj druhá motorka. V podstate nie je to moc ťažšie od Tenery novej. A o 10 kg dajme. No je to tak ťažké, jak tá World Raid. No. Ideme 10 kg. Ideme pozrieť, že ako to má veľkú nádrž. No tak pozreli sme sa konečne parametre a zistili sme jednu vec, že táto motorka má o 2,5 litra väčšiu nádrž. Táto má až 22,5 litra a táto má 20. Takže tých 4 kg, čo sú ťažšie, tak z toho vieme odrátať 2 kg, čo je vlastne len váha benzínu. Benzín není kilo, ale... 0,7, ale tak tu je o 2,5 litra väčšia nádrž. No, takže to ceca vychádza. Skoro 2 kg má len toto v nádrži. Preto vlastne to aj viac zakrýva. Proste tá normálne tam dali väčšiu nádrž. No? To je zaujímavé, ty kokos, že tam dali inú nádrž. To ináč ich celkom aj muselo stať veľa peňazí, keďže museli vyrobiť novú nádrž. Možno im to vychádzalo na zakrývanie tých komponentov. Ale vieš, čo je cool? Že to má v podstate takú veľkú nádrž, jak Tenera World Ride. A vlastne taký istý dojazd, ak neväčší, lebo to má vyššiu spotrebu, je to chudobnejšie. Takže na to, že to má takú istú váhu, ináč Číňania píšu, že to má 220 a má to 220, namerali sme presne 220. A to píšu, takže neoklamávajú v tejto váhe. Tentokrát nie. A sranda, že to má väčší výkon jak Tenera, väčší krúťak a takú istú nádrž, cca taký istý dojazd. A o 1000 eur menšiu cenu. Zdvihy to má vlastne väčšie, o 230 to má zdvihy, aj zadný, aj predný. A širšie tlmiče samozrejme a plne nastaviteľné. Bezdušové kolesa. Tempomat. Oboj strany kvišister to má. A má to ešte, tuším, nejaké technológie, ak sú... Zajímavé. Neviem, čo tam bolo, ale viem, že to malo nejaké technológie. Tak má to slipper clutch. No, to je dosť podstatná vec. To nemá slipper clutch. Takže je to dosť zaujímavé, že v podstate akože Tenera je čistý spoľahlivý stroj, ale... Strašnú kontrolu. No, dobre, okej, to sa neuznávam akože... a nastaviteľné plexy. Tak to je zaujímavé. A toto určite, zatiaľ čo som jazdil na tom, tak ma to dobre chránil, lebo som s tým spokojný. Ja som nechcel predať moju Teneru, lebo jazdíme teraz vo dvojici s priateľkou. Ale keď si porovnám to sedadlo na Tenere, čo je takéto pre pasažiera... To som chcel povedať, že toto sedadlo je fakt akože... Zatiaľ, čo som išiel z Bratislavy, tak sa mi to dosť ľúbilo, to sedadlo. Veľmi príjemné. Hovoríš, že keby mi KTM dá nejakú brutál cenu na tú motorku, že ju kúpim? No, však akože ešte dokým sa dá. Ja som chcel ešte pozrieť... Ale škoda, že ten motor nie je silnejší. Ale keby je ten motor tak silný, jak na Desert X-ovi, tak by som to chcel. Vieš, čo sa mi tu ľúbi, že spodok je veľmi príjemný, že netrase vôbec ten spodok motora. Na KTM sa mi zdalo, že bol taký ucúkanejší viacej. Vieš, čo sme vlastne zistili, že tá motorka má v podstate rovnakú váhu na to, čo na nej je, má väčšiu nádrž, má v podstate rovnaké tlmiče, akože dobre, toto sú KTM VP Export, ale viac menej sme to porovnávali a to telo vyzerá rovnako toho zadného a tým pádom asi je to predné rovnaké, len má menší zdvih na schvál, aby to nebolo to isté. V podstate toto má silnejší motor a menšiu váhu, OK, takže škoda, že tu není 890-kový motor.
Tak to je asi ten najväčší mínus, čo má táto motorka, voli čomu si kúpil. To je bol úplný ideál, lebo to 810 je fakt silnejšia. Uvidíme. To už je silný jak Desert X 810. Ale sranda je to, že za 4 alebo 3 tisíc naviac máš vlastne len silnejší motor. Že viac menej nedostaneš asi na to, že to má, pozri sa akú kývku, tak na to, že to má tú istú váhu, tak je to zaujímavé, že tá kývka vlastne to, že tam sú také dizajny, to vlastne nerobí ani žiadny rozdiel. Podľa mňa tie kolesa sú modernejšie, henty, ale možno... Akože podľa mňa sú tam nejaké detaily, ktoré tam robia tú motorku podobne ťažkou aj pri väčšej nádrži. Aj s tým, že má menej odľahčenú kývku. Ja som sa ešte hral na mobile, lebo som pozeral, že vlastne to má T-box, že vraj z výroby. T-box? No, OK. Že vraj to má z výroby už, takže... Takže je to špehovací nástroj. Hej, v podstate, ale... Budete s tým špehovať, ale... Ale nemusíš to dokupovať za nejaké 2-3 kg, takže to je zaujímavé. Je to dosť... Ja som čakal, že to bude mať výrazne horšie tlmiče, že nebudú nastaviteľné alebo niečo, ale čo sme zistili v tomto videu, že sú nastaviteľné. Ešte ma zaujímavé, že jak svietia vlastne svetla. A to bude taký parameter, čo je v podstate, dajme tomu, dosť podstatný. Ale zatiaľ za mňa, brzdy, čo som skúšal, boli veľmi príjemné. To je taká páčka na CF-mote, aj zadná brzda veľmi dobrá. No zatiaľ za mňa je to celkom prekvapenie. Ja som aj čakal, že to bude prekvapenie, lebo každé CF-moto, zatiaľ čo som skúšal som teda tieto dve iba, je pre mňa prekvapenie. Ešte si chcem vyskúšať tú cestnú 675 do Trailways, dúfam, že aj to dostaneme. No po tejto... No ale je to zatiaľ pre mňa prekvapenie, ale strašne som zvedavý, jak sa s tým bude jazdiť v offroade. Takže čoskoro sa do neho dostaneme. Tak my nepôjdeme do nejakého ťažkého offroadu, pôjdeme do nejaký šotolný, však to je zábehová motorka. Však ale dobre, na čo táto motorka je stavená na šotolný? Ja viem, len nemá logiku ťahať. Sami nám povedali, že máme sa dať pozor, lebo nie je to poistené v teréne, takže nemôžeme to preháňať. Ak pokiaľ teda si nechceš kúpiť, samozrejme. Alebo ty si ju chceš kúpiť. Tak keby mi ju dajú za 9 000, tak... Padnú tu, však nežíme hodnotu. Nebránil by som sa tomu, ale... Neviem vôbec, koľko to stojí, takže nechcem hovoriť. Dobre, čo teda ideme ešte zmerať? Čo by sme si také povedali? No, zober hlavne metrov, zatiaľ sme nemerali, jak som si všimol iba váhu. A chcem výšku od zeme, a ináč som pozrel wheelbasey a majú, že vraj 1530, 1540 majú wheelbase. Čo je výrazne menej ako Tenera, takže bude to určite obratnejšie. Takže poďme teda zmerať, koľko má od zeme, keď ju postavím. Takto, keď nemá žiadne sagy nastavené, nič od výroby. Nech nepadne, už to nie je 610. Ťažké je to strašne, ty kokos. Pacha, ne, že ti padne. To, neboj sa. Čak ty si ju kúpiš, ne ja? Ťažké je to strašne. A dobre, čo mám merať? Najnižší bod od zeme, pekne zmeraj. To je ten kryt motora. Čo? Ale však to je 26 až. Hej? Moja Tenera je 27 síce, čo bola vtedy, ale... Prezračný pekný olej 26 to je dosť kokos 26 od zeme. Na to, že one... 26 a kývka je... A keď si na to ešte sadnem, ešte budem to možno pozrieť. Ale tak ty keď si na to sadneš, tak to pôjde dole vodou, ale... Nejaký koľko má? 65? Od šrobu do šrobu, hej? 62, šrob, oskos. Tak to má... Ja si nepamätám, koľko má 610, pozrite to video, ale 62. Tuším menej má jak 610. Dobre, polož a... Tuto je šrobík. Toto má taký sunutý šrob, ja to má vysunutý. Toto je celé ináč robené. Hej. 62, to je to isté. No a ešte takto od zeme. Hovorím, že to je tá istá kývka. To je tá istá kývka, sranda. No, daj to normálne. Tak, no mám. Neviem, či teraz ktorý je najnižší bod. Neviem, zmeráme to tu približne rovnako. 27,5, 28 skoro. OK. Až je o centy je. Možno má tie tlmiče, však vlastne ona má o centimetr väčší zdvih, takže ona je vyššia vlastne. Pritvrdený viac. O centimetr je vyššia tá motorka, fyzicky. A ešte keď sa na ňu sadnem, ináč to je vlastne, preto sa ti možno zdá, že je ľahšia táto, lebo je nižšie, vieš, od zeme. Možno. Ale stále je vyššie od zeme ako stok Tenera a stále je ľahšia, takže... Zmeráme to tu pri objemke výfuku. Sadni na to 24. Takže 2 cm nie je až tak veľa, čo som dal dole. To je dosť dobré na to, že mám 90 kg. Nemá to prepakovanie a možno to PDS-ko robí... To, že to moc nešlo dole, neviem. Má to dobrú výšku. Moja domnienka. Nemá šancu chytiť nikde ten... Ale keď na to pozerám na to vždy motorku, tak sa mi to ľúbi. No. Ako tá čierna farba sa mi strašne páči na to. No nevadí, to bolo mimo tému, no poď si sadnúť na toto. No toto je vyššie o centimetr, no takže rátam, že... To máš taký luxusnejší nápis, že CF... Kto vie, či to niekto nenastával túto motorku, keďže má Roguš, ale... Určite veľa recenzistov to... Tak zmeráme to pri objemke. Čo? Tu sú vychodenejšie tlmiče, 24. 24, takže padla... 23 skoro až. Takže padla o centimetra pol viac ako henta. To je nejaká... Je to vychodené, však toto má už 8000 km, takže... to mal na dávno servis. Všetci s tým chodia určite na nejaké dráhy a neviem čo. Mal ma dávno už servis ten tlmič, takže... Mal by mať asi, no. Takže to sme zistili, no a kývka je samozrejme rovnaká. Predný zdvih zo srandy. Mám ti to nejak nadvihnúť, či necháme takto? Necháme ich takto, ak sú na strane. Jo. Tak akože potesnenie 25, aký... To nezarazíš úplne dole. Není to presný údaj, hej? 240 to má, jak píšu, cca.
No jasné, však. Ináč, bolo by vtipné, keby z týchto tlmičov vieš dostať 240 len nejakou internou zmenou, čo by sa nám väčšie Určite to aj bude. 24 a... No, ten centimetrik to má menej, hej, presne. Ten centimetrik Ale to má sranda, menej. že tlmiče sa podobajú skôr na tieto, ale pritom sú to podľa mňa, ja nechcem klamať, alebo na sú VPčka také isté, hentie. Lebo proste, prečo by to vyrábali duplicitne, a keď je tá istá značka, tá istá motorka. Ja si neverím tomu, že tie tlmiče vyrábajú v Európe, podľa mňa to vyrábajú centrálne niekde Myslíš? inde a... Ale ja mám 610 a myslím si, že sú to najlepšie tlmiče v Európe vyrábané, takže nekaz mi radosť, dobre? Podľa mňa je to všetko To centrálne sú niekde vyrábané. holandské najlepšie tlmiče toto. Ušetrené náklady. White power. Dobre, však ale neklame si, čo by sa v dnešnej dobe vyrábalo tu, ako ten nekonzistentný. My sme sa tu vyrobili. To áno. Idem pozrieť ešte zo srandy toto, zadné koleso. Ja aj tlsťoťu. Tostoťu. Pozri to má zaujíma. Počkaj, možno ten tlmič padol preto viacej, že sú tu tieto ťažké somariny zadu. Všetky. Myslíš, že to... Ale Je to pozor, dosť veľká páka. veľká váha, najväčšia váha je tu. No, plus tam, takže mohol to padnúť, akože, vieš, má to 8 Pol kg. centimetra max, Ale... Má to 8 kg. Tak možno som aj ja nepresne meral. Ale, no dobre, zmeraj toto. Jak to mám zmerať takéto rafiky? No, to by sa malo šublerov merať ináč. No však určite. Ale však skús, malo by to mať nejakých... koľko to malo? Počkaj. No, na palce sa to udáva, nejakých 4,5 palca by to malo mať, no. Len nemáme palce, takže... Si to Nejakých 13,5. 13,5? CCA, no. To neviem, koľko je palcov, to si niekde prerátajte. Cirka. Toto sa mi zdá, že sú užšie rafiky. 13. Myslíš? To by vyšlo 13. To by bolo ty, že by to bolo ešte užšie, to ešte bolo poprdeli, keby sú užšie tie rafiky. Hlavne ten predný ma zaujíma, ten zadný až tak neriešim. No, zadný musí byť proste veľký kvôli výkonu a veľkosti. Aj Tenera má takýto rafik podobný. No fakt? 13,5 a 13. Ináč ja som pred týmto testovaním absolútne netušil, že to sú vlastne rovnaké motorky. Ja tiež ne. Ja som nevedel vlastne, čo idem testovať skoro, áno. takže len sa mi to ľúbilo. To je dosť zaujímavé, že ty vlastne kúpiš lacnú 810 a Číňania sa hrdia tým, že vraj ten motor už má vychytané tie problémy, čo mohol mať. Má, lebo znížili mu výkon o 10 koní. No. Pravda. 8, skoro 9, 8,8. OK, to si musím nejak prerátať, ale veľa, no. Takto už keď to len počujeme, je to veľa. Tenera má lepší rafik predný, no, dušový. Ale to není motorka do ternu privetne, hej? Tak áno, no. Pravda. Ale vieš ako? 8, to isté. To sú isté rafiky ináč. Ale vieš čo, to je To nie 2,5 je to isté. podľa mňa, to je. Podľa parametrov je to tuším až 2,5. Ale dobre, však ale bavíme sa stále, že to nie sú terénne motorky. Počuj, to má tak tlstý predný rafik, ja mám na KTM 60 zadný. Kotúče asi, to si pozrite. 320 sú že vraj. No, tak to si pozrite v špecifikáciách, čo by sme také ešte zmerali. Veľkosti tlmičov sme To má merali. zaklapateľnú páčku, chlapče. Či nemá? Nemá. Nemá. Ešte má zaklapateľnú páčku? Toto má zaklapateľnú páčku. A tá páčka stojí, ja som to pozeral u viem, Vanga, asi 20 eur stojí tá páčka. To si aj tak treba vymeniť, potom naštívte náš e-shop, tam si takéto veci viete nakúpiť. No, možno. 85 priemere? Neviem, nemerám to úplne, že správne, hej, ja si to Rajdy si vieš vymeniť, to je najmenej. Nejaké údaje si merám svoje, hej, takže podľa... Koľko si tam nameral? 85. Len tu sú tieto padaky, tam som meral tiež odtiaľ, ne? Neviem. Ne, to nemôže byť pravda. To sú širšie? 89. Tak možno sú to také široké rajdy. Karči má také ináč rád. On má Fakt? také. Ale tu nie sú tie one, Martin, tu nie sú tie one. Sú? Nie sú tu. Sú? Aj tu Nie sú. Ja aj tam nie sú, okej. Tu bude, tak to odmeraj, tu nie sú. Preto máš taký Tu sú pocit. závažia, no, okej. Tak jasné, tak to tam Ale robí. preto to menej vybruje. No je to možné. Počkaj, tak odmeráme ešte raz. Ale tak kvôli tomu je tá motorka bola ťažšia teraz. 80-ky klasiky, 80-ky Kamo, rajdy. keby na tom dáš dole tie závažia, tak je to čistý ostrý špeciál. 80-ky to isté, také isté rajdy. Len iný uhol majú troška tie Keby rajdy. kúpim túto motorku, tak práve by bola, že by som toto všetko chytil a dal preč. Dal by Alebo som by to- nádrže podľa teba. Ne, však toto by bolo ľahšie, keby to tam není. No dobre, však nič. Ja si myslím, že na toto video všetko, aby ste sa tu nenudili pri tom. Blátnik vydrží niečo? Ochraničované určite to je lepšie na vzduch ako KTM-ka. Tu Myslíš? vidím už teraz. Ale to má taký ufonský predok, no. Hej. Ale vieš čo, takto z pohľadu, keď sa na to pozerám, o dosť sa mi to viac ľúbi ako KTM. Fakt? Hej. O dosť viac tá KTM-ka je... Ale počúvaj. Mne sa na KTM-kách nelúbi ten predný maska, Vieš, čo sa mi ľúbi na to je- KTM-ke? Chris Birch. Že na tom jazdí, vieš. Ale ne, však to je môj osobný názor, akože však Ale určite, však jasné. určite sa toto možno niekomu nebude viac ľúbiť ako hento, ale dobre, z tohto sme zistili pred jazdou vo finále, že sú to tie isté motorky, len táto je má o niečo menší zdvih, takže OK, bude horšia v teréne, ale No za mňa... neviem, či bude horšia v teréne. Ale za Je to otázka. mňa si pozrite do prechádzajúce video, čo sme robili, takéto motorky nepatria do ťažkého terénu.
Takže za mňa je fajn, že to je viac na cestu robené, hej. O tomto sa ešte Plus pobavíme. nižší výkon má, no. Ale to uvidíme na drag race, či reálne bude na drag race nedáme, lebo to je zábeh. No, môžeme dať drag race na 3-4 sekundy, jeden to nemôže nič spraviť, motor už to má 500 km. Nedáme drag race do plných otáčok. Dobre, dáme drag race nejaký. Nedáme drag race do plných otáčok, to nebudem robiť. Takže tak. Čo som to chcel, že to ešte budeme rozobrať v ďalšom videu, čo ideme teraz jazdiť, ale mne asi najviac čo vadí na CF-mote, ináč my keď sme začali robiť CF-moto rok dozadu, rok a pol, tak vtedy tento problém nebol. Ale teraz je taký problém, čo som si všimol v komunite motorkovej, že strašne to tlačia, hlavne Češi, to CF-moto. Všade sú reklamy, ja keď otvorím Facebook alebo YouTube, tak všade vidím len CF-moto. A toto mi asi najviac vadí na CF-mote momentálne. Že ja nerobím túto recenziu preto, aby som hypoval CF-moto. Ja robím čisto zo srdca recenziu, čo sa mi ľúbi, ak to vidím. Ale bohužiaľ, CF-moto je totálne prehypované reklamami, lebo však samozrejme to má dobrú cenu a chcú robiť ľudia biznis, je to normálne, my máme reklamy na stavebniny a tak ďalej. Len je to tak proste moc, že už som si všimol, že komentáre hlavne Čechov pod videami sú také dosť ostré, že už začínajú nadávať ľudia na to, že všetko je platené. A toto mi asi vadí jediná, že keby si jazdil na CF-mote, tak možno by som sa v úvodzovkách nie že hanbil, ale že možno niektorí ľudia sú na to alergickí, že je to čínska motorka a že vieš, že začína byť taký odpor proti tomu, lebo je to strašne hypované. To je jediné také, čo ináč sa mi to akože brutálne páči. Normálne teraz, jak to vidím, za tú cenu, ty kokos, čo tam je, tak akože... A vieš, čo som zistil? Normálne som... Že koncovka je teplá a táto je studená. Hej? Takže Euro 5 Plus sa tam podpísalo, podľa mňa. Myslíš? Na tom. Toto je studené. Neviem, či by som až takto hodnotil. Troška teplé. Normálne som začal slintať, ak to vidím, tú motorku. No, není zlá, no. Len ešte má sere to, že tam je 890 motor. Studené. No, tak toto je to isté. Fakt akože seriózne, Pekné to má. keby je tam 890, je to o tisícku drahšie, tak by som nad tým reálne rozmýšľal nad tou motorkou. Ja neviem, ty kokos. Podľa mňa sa to dá, samozrejme, ideálne nekúchať, aby si veľa jazdil aj Rakúsku. Ale podľa mňa sa to dá ešte dostať na nejakých 70 kW. Ale podľa mňa to nebude moc silnejšie ako tenera moja. A dobre, koľko má hento? 70 kW? 75? No hento má viac. Hento má výkon, reálne, že dosť veľký výkon to má, tá motorka. Že jak Desert X porovnateľný. Samozrejme, toto má väčší výkon ako tenera na vrchu, ale nie je to o taký veľký rozdiel. Takže toto je jediné, čo mi trošku vadí, že tá motorka, keď viem, že má rovnakú váhu a rovnaký rám a všetko, mohla mať ten lepší motor. To je jediné, čo by som povedal ako kritiku, že prečo by som mal mať 710 motorky, môžem mať 810. Hej? Že, vieš, proste bad luck, musíš sa ináč narodiť, ale ne. Ale čaká, ako ono je to o tom vyslovene, že... Musíme pozrieť Dino, pozrieme Dino, jak to vyzerá, ak budú testy. Atakujú na nižšiu cenu, na 10 000, však tá motorka bola pôvodne nacenená na 9800, čo som ja videl. Ja si myslím, že reálny dôvod je ten, že KTM to nedovolila. Že proste toto je ich šperk a že keby ten motor tam dajú, tak KTM má nulové predaje, si myslím. Je to možno, Veš? lebo seriously, akože, keďže je to lacnejšie, skoro 40% tá motorka, alebo 35%, však toto stojí teraz 16 000, koľko, ne? 15. Áno, no. Ja nekúkam tieto Ja ceny. tiež ne, ale podľa mňa to je o 40% lacnejšie, tento CF moto. A má to ešte aj väčšiu nádrž a v podstate podobný podvozok, tak keby je tam možno ten istý motor, možno by neboli ani predaj, ja neviem. Takže je to možné. Ako ja viem, že človek si povie, že mu to stačí, ale nálepka je tam krajšia ako na KTM. Ale tento motor reálne je tak rýchly, jak minimálne ako Afrika Twin podľa mňa na vrchu. Však Afrika Twin má aký 70 kW iba, alebo koľko. Takže s týmto motorom vieš konkurovať hociaké motorke, aj 1290, aj vieš, však ty sám vieš na ten, že vieš naháňať aj rýchlejšie motorky. Určite. Ale keď máš tento motor, tak vieš tým ísť 200, vieš tým naháňať hociaké motorky. To si dneska vyskúšam. Toto je reálne, že 900-kový motor, to je reálne, že silný motor. To je tak silný, jak stará 900-ka. Strašne si vychaluješ, ale ja si to nepamätám. To je tak silné, jak stará 910-ka toto. Nepamätám si, že by to tak išlo, takže vyskúšam. No oni ho trošku, samozrejme, oproti cestnej Dukovi je trošku slabší, samozrejme, ale je to stále ten istý motor. Ale vieš, kedy dajú sem tento motor? Kedy? Keď sem dajú 910 a tam dajú 810. Je to možné ináč. Ale ináč 910 je 950 KTM. No, takže tam dajú 950 a sem ale dajú 810. mohli by. Podľa mňa to dajú budúci rok. No. Ale keď toto bude mať 810-kový motor, tak budem chcieť 950-kový. Ale budem akože, keby to stojí o trochu len viac, tak by to uvidíme, bolo... ja som strašne zvedavý na ten výkon. Dobre, a ešte jednu vec som chcel povedať, že aby sme tie tlmiče vedeli otestovať, tak vieš čo správame? Vyklikajme ich úplne do meka, obe. Poďme, že ideme, lebo za normálnych okolností chceš jazdiť totálne mäkkých tlmičoch. Aby si mal komfort. Takže vyklikajme to do meka a keď sa nám nebude zdať, že to pláva, tak je to super. Ak to bude trochu plávať, to trošku naklikáme, ale potom uvidíme v teréne, aké to bude moc tvrdé. Normálne začneme na meko, lebo väčšina ľudí aj tak chce jazdiť na meko. Že na to mám vysoké zdvihy, aby to bolo mäkké, nie? Nechcem jazdiť na tvrdé motorke. Aby to bolo mäkké v teréne. No. Hej, takže dajme to úplne, že teraz to vyklikajme na meko a potom to budeme postupne pridávať tomu a uvidíme, že aké to bude, keď to dáme úplne na tvrdo. Čo to bude robiť. Ale ja viem, že tieto tlmiče, jak ich mám na 610, tak je to OK, ale však vozil som sa na tej Slavovej, takže KTM-ka má externé klikače, takže idem to skúsiť klikať jednou rukou. Tuto má kompresiu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tu dotam mal, 21, 20, 23, 24, 25, 26, 20... Kámo, tie tlmiče boli naplno vyklikané, do tvrda. Čak boli tvrdé, no. Že dám tam, že 1, 2, 3 tam dám, aby to nebolo. Dám 1, 2, 3, OK, zo spodu. Ty zatiaľ musíš nájsť na rade, lebo bohužiaľ CMoto tu dalo iba takéto šrobiky, ale ako úprimne to je úplne jedno. Ale počkaj, ale jednu vec si odskúšame aspoň. Idem ešte vyklikávať. Jednu vec si odskúšame. Ešte sme nepozreli pod oným, čo? No, vyskúšame jednu vec, kde sa to otvára. Tu je niečo. Či tam nie na rade? No, jasne. Musí tam byť niečo, ne? Naklikanie tlmičov, ne? Už počujem, že tam niečo je. Jo, ty kukus, to Goodies. box. A kde je baterka? Kukus, toto čo je tu, hen? Kde je baterka? To má nejaké, že keď si prdneš, tak ti to nasáva do motora, alebo čo? A kde je tu baterka, hej? Počkej, toto je reálne, že nasávanie vzduchu tu? No. Ale vieš, čo to znamená? Ak by toto bolo zaizolované, tak by si mal takú priechodnosť, že až tu by si vedel ísť do vody. Čo bolo úplne crazy. To fakt tak funguje? Ja neviem. To ne, to sa mi nezdá. Tu je riaca jednotka, hen. Podľa mňa aj batéria, aj tu je všetko skryté. Je. Tu. Aha. A kde je filter? Toto vieš dať podľa mňa dole. Aha. Tu bude filter, alebo tu. Tu bude podľa mňa filter. Toto sa dá určite dole, toto. Toto by sme mali, ale ne, počkaj, tuto musíš, halo, tu sú cvočky. No dobre, tak ty zatiaľ klikaj toto, ja zatiaľ klikám toto. Takže... Dávaj 29, takže niekto v KTM to má rád natvrdo. Hej, lebo totálne natvrdo. Dávaj kliky Ja dávam 3. naspäť. Ja dávam 3. 1, 2, 3. A preload dávaš koľko? Ja nerobím s preloadom nič. Na zadný tlmič nerobíš preload? Ne, preload? Počkej, tu sa dá nastavať hen tak preload? Dá, no, tu máš kľúč na to. Prečo to nie je klikač taký externý? Lebo však to musí byť lacnejšie od KTM-ky nejaká. Ne, ale však to aj Tenera má ten klikač. A KTM tiež nemá klikač, má? A toto je jak akože? Nemá, KTM to má rovnako. Tu si musíš preload nastavovať tým oným golov. Vieš, aký je tu najväčší rozdiel? Že toto má vzadný blátnik normálny, jak na normálnej motorke, takýto. A KTM má blátnik na kolese. Takže keď tam dáš nejaké veľké koleso, tak sa ti to tam bude zasekávať a nemáš vlastne žiadny blátnik tu, takže... Zásadne som nastratý, že tento šarovák je extrémne malý na tie medzery toho a vybuchám to. Tento tlmič sa dá aspoň nastaviť, lebo je proste exposed, hej? A na KTM sa to nenastaví, takže ani to nerob, lebo to neviem nastaviť. Není to proste offroadová motorka, no ani jedna z nich. Takže 3 naspäť si dal, hej? Hej, 3 akože do meka, hej, z nuly. A dá sa nastaviť, tu je. Pozri sa, tu je. Že pôjdeme ho pekne nastaviť. Dobre, choď prosím ťa nastaviť ten zádok ešte, tu odtiaľ to sa dá nastaviť. Mekanik. Hej, mekanik. Tam to musíš, tam je to pod tým krytom dole. Prečo má taký kryt? No, to ti hovorím, pozri sa, že to nemá blatník, tá motorka. Akože má, ale taký na kolese, henta nemá na kolese. Takže to je hydraulický nastavovač, len musíš to krútiť, hej? Počkaj. Skús tak. OK, ide to. Tak povolí to, Počkaj, ale tu nie sú otáčky? Ne. Prečo? A ja Tak som ani tam nie sú tačky, nie, na tom onom to je hydraulika iba. Dole sadlo a pozrieme ešte, že jak to vlastne tu vyzerá. Táto motorka vyzerá, že už má niečo najazdené, no. Zaujímavé. Troška to tu je iné. Sáňa sú tu tiež takéto. Aha, tiež tu má také zadu sáňa? Ale To je sranda. Ale tuto je vyzerá, keby sú boli fugy, tak neviem, či to je ako, že neprepustí to vodu. Nemal by tam byť fugy, ale však okej, no. Tu je baterka, hej, pod týmto. Je tam, pri tom. Ešte to Toto má- trošku ináč vyzerá. Hej, toto má, musíš dať dole šrobiky a hen tam máš iba také závlačky plastové. Hej. Tuto dorábal niekto tú zástrčku na poisku. Takže tá zástrčka je dorábaná. Ale sranda, že to má airbox proste takto, jak 690, taký veľký. Hej, no. Pod oným podcom, čiže musí to dýchať. Sranda je, že by sa to malo dať, asi takto sa to vyberá a Hej. vklada. No nejak to tým pádom vyčistíš, ten airbox, tak sa zašpiní. Neviem. No, jak to To vyčistíš, pri testovaní sa také veci nerobia na tej Však motorke. jasné, len by ma to zaujímalo, že keď teda však airbox sa musí čistiť pravidelne v teréne, keď sa Ideálne jazdí. tam nedostať bordel do ňoho. Tak ideálne jazdí v teréne, no. Dobre, takže sme došli k záveru, že neviem, jak sa to čistí, však pozrite Ale si videa. toto sa mi trošku viac páči. Možno aj tým, že je to nové, ale je to také sleek. Také pekné. Ale hej no. A zistil si, že hento má ešte kliker a toto nemá? No, hej, presne. Hento má... Ja ešte sedadlá som chcel ešte porovnať, že jak vyzerajú dizajnovo, ale toto sedadlo je viditeľne väčšie. Pozri sa. Toto sedadlo takto priložil tam, ale už odtiaľ to vidím, že je väčšie. Niečo, toto? Už odtiaľ to vidím, že to sedadlo je väčšie. Tak akože riadne väčšie. Akože hej. ten zádok Do pre šírky. pasažiera, Do šírky je to výrazne väčšie. hej, pre pasažiera je to úplne, že... Aj predok je oveľa väčší. Áno. No jasné, pozri sa. Ne, ale Do šírky to ide. Áno, ale potom ide pekne sa zužuje. No. Takže toto sedadlo je bomba. To vyzerá, že to je akýby upgrade. No.
Vyzerá to, keby to je upgrade. Toto reálne vyzerá, že je pre dvoch táto motorka, že odnesie dvoch a toto je také, že... A to sedadlo, ukáž tu ten foam. Ten foam je tu je mäkší troška. Ja mám normálne pocit, že to C-moto je akýby upgrade tej KTM v niektorých veciach. Že je to akoby novšie trošku a neviem, prečo si to myslím, ale... No, ja si to tiež myslím. Aj v tých kolesách, aj... Ja si to tiež myslím, že to je upgrade, Aj v tom predku, aj... Ale dobre, ale toto sa bavíme, že nejaká 24-ka, ne? No nejaká 24-ka, no nejaká, však najnovšia KTM v podstate. Ja neviem, čo to je, ale tak nie je to asi 25-ka, rátam. To nie je nič ale neviem, či sa niečo menilo na 25-ke. Tu nie je nič napísané. Tam by to malo byť napísané, ne? Nie tam. No dobre, z toho vinka sa to dá vyčítať, ale... Dobre, vyslíš, že tu je nejaké nárade. Pekne to zbal. Prílod sa s tým nedá nastaviť. To je malé. Takže na prílodci musíte kúpiť, počkej, 14 je tu. Tak ono úprimne, ty by si ten prílod nemal často meniť. Na prílodci musíte kúpiť vlastne nárade, lebo to tu nespravíte s moťackým. Mysleli asi na... toto si viete spraviť z peťaky. Toto si tiež viete povoliť. Z peťaky si nastavíte na rade si aj veci. tak každý plno dorobí. A ne, ale toto je ináč zaujímavé, ešte som chcel pozrieť, že ak sú vlastne tie kolesá, že to si tiež robí zo spodu, srando takto. Že keby dávam dole kolesá, aký je tu vymedzovák, taký obyčajný, je tam nejaké špeciálne tesnenie, nie je tam nič. Jak na Endura sú výrazne lepšie robené, čo sa týka týchto vecí. Takže to je Toto je zaujímavé, to uchytenie tlmiču je také... Tuto je to tiež ináč, pozri sa, tuto trošku ináč je tá kývka. Kde má expáznú komoru vlastne ten Tam predu. Aha, okay. Predu aj KTM to má rovnako. Miniatúrnu. KTM to má to dosť tuto to má. Má to dosť. No to je nič, na takú váhu to je nič. Expansky je problém, že vlastne vpredu na motore, kde to hraje. Na takéto motorke toto není offroadový tlmič, proste to sú... Ja viem, že 810 má lepší podvozek jak Tenera. To není nejaká veľký lepší úspech. podvozek ako Tenera. Ale keď to začneš porovnávať s reálnymi motorkami offroadovými, tak už aj 690 je proste hračkárska motorka. Akože Dobre, ale OK, tak všetko sú hračkárske, ale dobre. Poďme si teraz pozrieť, že vlastne máme tu konkurenciu. V podstate nemáme konkurenciu, som chcel povedať cenovej kategórii. Tejto motorky. Koľko nemáme. to stojí? Nájdi mi tú cenu, 10 lebo... 190. Si istý? Pozral si to? Hej. 10 190 bez hlavy? No a dajme tomu, že z hlavičku 200 vybavíte. Dajme tomu. 10 100 stojí toto? No, máte tu všetko, ty kokos. Ako, To je sorry. neskutočné. Budeš, jak som tu ľahko 10 000 zakúpil sedadlo, videl kokos. si to? Videl si, jak som tam dal ľahko sedadlo? Hen. Okay. Pozri sa na toto. Tak to je dosť cool, ty vole. Vybavené. A KTM-ku som sa videl, jak sa tam trápil aj ty a ja. Lukáš si chce kúpiť 690, ale neviem, či to potrebuje. Takže hovorím, že ja keď som to videl vtedy na výstave a videl som tú cenu, ja som hovoril, že dobre, tak 12 000 to môže stať. Som si hovoril, že 11 12 000 to bude stať, som vtedy raz si hovoril, že takúto má cca hodnotu, som hovoril. No, stojí to menej, bolo to nacenené na 9800 a 9900 a tým, jak zvýšili daň, tak to išlo na tých 10 190. Takže akože je to síce hype, to CF-moto, ale ako náhle to bude spoľahlivé, že hento CF-moto sa ukázalo zatiaľ ako veľmi spoľahlivá motorka, čo to skúšajú ľudia, tak ako náhle to bude spoľahlivé za 10 000 eur so všetkým týmto pekom, proste to... potom fakt musia dotovať čínskej vláde nejaké alebo niekde. Ja neviem, proste ja si myslím, že Tenera, lebo ja som kúpil 2023 rok Teneru a vtedy Tenera mala veľké oči a zdvíhali cenu, v kuse zdvíhali cenu, si pamätám. To je no. Potom došlo CF-moto a ja som vlastne moju Teneru kúpoval za 11 000 eur, alebo teda 10 750 a to som si vyprosinkával zľavu asi v 5 Yamahách a nikto mi nechcel dať nič, každý ma mal takto na haku. No a potom prišlo CF-moto a 450, čo úplne trh zničila všetkých týchto turistík. A Lamož Rajc prišiel. No a vlastne stalo sa to, že nová Tenerka je upgradenutá, má nové featurey, ktoré stoja Yamahu oveľa viac. Prešiel inflácia 10% rok na akože ďalší, alebo 2 roky. A má teda nové veci, oveľa lepšie ale tlmiče. Ale nemá tempomat, nemá počkaj, nechaj ma hovoriť. Má oveľa lepšie tlmiče, ktoré vlastne po 1500 € upgrade na Tenerke, tej staré musíte spraviť. A cez to všetko je rovnaká cena, ako bola, keď som kúpal ja, iba o 200 € viac. Vieš, čo ti povedia milovníci japonských motoriek? Vieš, čo sa stalo? Stalo sa to, že prišiel CF-moto s takýmito strojami a vyfúkol komplet Yamahu a Yamaha, už máme kako a musela dojsť s upgradeami a stojí s tou cenou, v podstate zvýšili iba cenu za daň a ešte bola v tej nižšia daň, takže vlastne cena je nižšia ešte teraz, tej Yamahy. Takže aspoň vidieť, že Yamaha si myslela o sebe, že neviem čo a teraz si už nemyslí, už tú cenu stlačili dole a dali upgrade. No, ale vieš, čo ti na to povedia? Takže to je pre nás ľudí, toto je výsledok pre nás ľudí, že čím máte silnejšiu konkurenciu, tak tým lepšie môžete potom z toho výjsť ako ľudia. Ale ešte na to povedia ľudia, že čínska motorka, že to je vrak, to je čínska KTM, že to zobrali KTM, čo má svoju povesť a ešte ju v Číne vyrábajú. Indická
Indicko-čínska KTM. Čo chcete? Indickú motorku alebo Indicko-čínska Podľa mňa KTM. čínska motor, Číňania majú väčšie know-how vo veciach ako... Fuj. Takže... Ale ne akože, dobre, však Tenera je japonská motorka, lenže Tenera je za mňa motorka akože z minulého storočia, že to je vyslovene, že starý koncept, cenovo aj, že vysoké marže a dobré výplaty zamestnanci zrejme majú a tak ďalej. A toto je vyslovene motorka moderného trhu, že všetko poďme vyrábať na cenu, nízke marže proste, poďme sa prebíjať, dovedať nižšiu cenu zákazníkovi a vyslovene, že vyrábané v čo najlacnejších prostrediach. No. Lebo neverím tomu, že dobre, jasné, že stále výrobná cena je nižšia ako 10 000 a ja si myslím, že aj výrobná cena Tenery je možno 6 000 alebo 7. Hej, že to nemá väčšiu výrobnú cenu, možno aj 5 ešte. Že ja si myslím, že Tenera a Yamaha a Honda podľa mňa robia to, že oni viac zarábajú na tých motorkách. Jednoducho, že majú väčšie marže. Ale na základe toho aj nemusia krachovať. KTM-ka proste mala problémy finančné, lebo jednoducho tiež vymýšľali a Yamaha si robila svoje veci. Len uvidíme teraz, že Yamaha proste si vždy robila po svojom a vedela konkurovať. Ale teraz, jak došlo C-Moto, tak neviem, či budú vedieť konkurovať. Ešte, už by som tento test Lamotest ukončil a hlavne by som to... Hlavne som to zhodnotil na jazde, lebo doteraz sme riešili papierové hodnoty, hej? Všetko je tu pekné. No ale zatiaľ. minimálne sa stala jedna vec, že není to jak s tým Koveš 350, že si išiel z predajne a už si mal chuť to ísť vrátiť, ale je to také, že si došiel a že máš chuť ísť jazdiť, ne? Ja som tak nepresný plyn na žiadnej motorke ako na Koveš nevidel. A to pri tom malú žrejacú jednotku upgradenutú, asi vedeli, prečo dávajú. Ale bavíme sa o tom, že facelifty Kove teraz momentálne a možno bude už lepšie. Ale to prvé Kove, čo nám dali do ruky, neviem, ja hovorím, Honda stoku bola lepšia za mňa motorka ako Honda. Áno, tak je to taká Čína, ale toto je taká KTM Čína, to je zaujímavé. To je kvalitná Čína. Dobre, ideme na jazdu. Jo, takže sledujte tretí diel a vidíme sa, čaute. Čau.